Zdravím vás, moje meno je Robo a vítam vás pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu venovanému všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. A našou dnešnou témou bude starostlivosť o morčata, čo je v podstate téma, ktorá nadväzuje na predchádzajúcu tému, ktorú sme mali o morčatách. A našim hosťom je opäť Michal Sviatko. Michal, ďakujem, že si si našiel čas. Ďakujem aj ja za pozvanie, ahojte. No a teraz sa budeme venovať samotnej starostlivosti o morčatá. Starostlivosť sama o sebe je dôležitý akt toho chovateľstva, pretože výrazne dokáže skvalitniť život všetkým zvieratám, ale takisto aj predĺžiť ten život. A inak tomu asi nie je ani pri morčatách. Tým základným kameňom zdravia pri mnohých zvieratách je kvalitná strava. Ako by mala vyzerať strava pri morčatách? Tak strava pri morčatách by mala určite tvoriť v prvom rade seno, ktoré morčatá by mali mať non-stop k dispozícii. Potom ďalšia varianta, ktorú by mali mať, teda je určite v prvom rade teda voda, na ktorú som teda zabudol. Tá má byť na prvom mieste, teda seno. Potom kvalitné granule, žiadne nie krmné zmesky, ktoré obsahujú rôzne zrná, rôzne granuly, kvôli tomu, že morčatá majú tendenciu si vyberať krmivo. A pokiaľ sú kvalitné granule, tak morča si vyberie a bude jesť to, čo potrebuje a v takom množstve, ako má. Čo sa týka konkrétne tých zmesí, tak v podstate tomu sa aj hovorí selektívne krmenie, pretože morčiatka sú ako malé deti, jednoducho najskôr vedia to, čo im chutí, ale nie všetko to, čo potrebujú. A pri tom granuláte možnosť výberu nemajú, pretože tam je pomixované všetko, čo majú žrať. Ale ja by som sa možno ešte troška vrátil k tomu senu, pretože je to asi jedna z najpodstatnejších častí jedálnička. Jaké, alebo aké by mali byť požiadavky na to seno? Tak seno v prvom rade by malo byť kvalitné, čiže by malo byť voňavé, zelené farby. Najlepšie, keby bol obsahovalo rôzne druhy tráv, aby nebolo dostatočne moc teda mäkké, aby bolo dostatočne tvrdé, ale nie moc tvrdé. Čiže nejaké také, by som povedal, médium. Médium seno. A toto seno vlastne podporuje morčatá k tráveniu, čiže obsahuje vlákninu, rovnako aj k obrusovaní zubov, čo niekto možno nevie, ale práve morčatá si obrusujú zuby, hlavne teda stoličky, na sene. A celkovo toto, keď sa podcení, tak zbrúsovanie stoličiek je pri veterinárovi dosť náročný úkon a tie morčatá sa tomu určite nepotešia. Takže vďaka vláknine sa seno stará aj o nejakú tú peristaltiku čriev a pomáha teda samotnému tráveniu. Ale nutrične seno není zase až tak výdatné. Práve preto ho doplňame tými granulami kvalitnými a zároveň ešte doplňame aj čerstvou stravou, najmä teda zeleninou alebo v letných mesiacoch trávou. Prípadne tú trávu si vieme vypestovať aj počas zimy sami doma. Aký je najlepší postup na tú trávu? Na to pestovanie? Na pestovanie, na podávanie trávy. Stačí v podstate trávu od hocikiaľ? Alebo... Určite snažíme sa teda trávu zniesť z nejakých miest, kde chodia sa venčiť psi. Čiže snažíme sa nájsť nejaké čistejšie prostredie, kde trháme tú trávu. Je dobré tú trávu trhať vlastne od jary do jesene, kým ešte nie je mráz, pretože v tom momente, ako prejde tráva mrazom, tak vznikajú rôzne hnilobné procesy, ktoré už môžu zase uškodiť tým morčatám. Vtedy vlastne prestaneme podávať. Trávu vlastne trháme kvázi takmer všetku, ktorú vidíme. Samozrejme sú isté výnimky, ale to si treba pozrieť a znázorne vedieť, ktorá... Opatrne s tou trávou. ktorá vlastne rastlina nie je tá vhodná. V každom prípade, napríklad pri králikoch, platí to, že ako náhle králik není naučený na zelenú stravu alebo na tú čerstvu, tak začíname po malých dávkach a potom môžeme zvyšovať. Rovnako to platí pri morčatách. Môže to skomplikovať trávenie, vznikajú rôzne tráviace ťažkosti, vnáčka a... Nie je to tiež vhodné. A pre zvieratko typu morča, alebo aj králik, sú práve tie hnačky celkom nebezpečné. Ďalším dôležitým bodom v strave je zelenina. Máme zeleninu, ktorá je vhodná, a ktorá naopak není až toľko vhodná?
Určite treba sa vyvarovať nejaké vodnatej zelenine, ktorá môže skomplikovať zase to trávenie tým zvieratám. Čiže ako je napríklad úhorka, osobne ju vôbec nedávam. Ak tak, tak iba počas cestovania, kedy tie morčatá potrebujú mať istý príjem tekutín a niečím to treba zabezpečiť. Mm-hmm. Z tej vhodnej zeleniny obyčajne je to spojené, že mrkva? Áno, u morčiat podávame hlavne teda koreňovú zeleninu. Ako sa hovorí, mrkva, petržlen, zeler, ale taktiež môžeme podávať aj vňať z týchto zelenín, šalát. Vyvaroval by som sa teda ľadovému šalátu, ten je zase vodnatý, ale výborný šalát, napríklad rímsky šalát, ktorý dneska vieme kúpiť, myslím, že ako srdiečko sa to volá. V potravinách je to jedna z najvhodnejších alternatív. Jasné. Čo sa týka ovocia, lebo tam je obyčajne také ale, platí to aj pri morčatách? Ovocie by sa malo približne dávať dvakrát do týždňa morčatám. Ja teda ovocia dávam niekedy aj nulakrát do týždňa. Hlavne teda tú zeleninu dávam. Ovocie má vyšší teda glykemický index. Rôzne samozrejme záleží, ktoré. Rovnako je väčšinou vodnatejšie, čiže zase to môže komplikovať to trávenie. Čiže menej a je lepšie. Menej je niekedy viac. Tak. A čo sa týka ovocia, odporučil by si skôr takéto naše tuzemské, jablčka, hrušky, alebo môžeme ísť do nejakej exotiky, typu ananas, mango? Určite môžeme vyskúšať aj nejaké iné ovocie. U nás teda to hlavne akože kvázi to jablko je najbežnejšie. Môžeme skúsiť nejaké citrusy, prípadne čučoriedky, ktoré majú vysoké množstvo vitamínu C. Čo sa týka také manga, nie je to myslím, že ani nič vhodné pre tieto morčatá. A citrusové poly som sa stretol s tým, že tie by sme nemali určite dávať morčatá. Môžeme vyskúšať, ale väčšinou ich nekonzumujú. Samozrejme lepšie bez tej kože, čiže vlastne len tú dužinu, ale väčšinou ju vôbec nekonzumujú. Morčatá majú jednu zaujímavú. Ja teda vôbec nedávam tie citrusy, aby sme... Je to zbytočné. Jasné. A tak ja si myslím, že aj to naše tuzemské ovoce je pre tie morčatá úplne plnohodným zdrojom, ale asi nie až tak často zasa. No, hlavne sa treba zamerať na tú zeleninu, ktorá je vhodnejšia pre ne. Zelenina a zelená strava v globále má jednu obrovskú výhodu, pretože ona doplňa morčatám jeden vitamín, ktorý si nedokážu syntetizovať. A to je naozaj, že nepoviem, že anomália, ale nie je to až tak bežné pri tých zvieratkách. Mohol by si nám to troška priblížiť? No, je dôležité pri morčatách, aby mali príjem vitamínu C. My sa teda snažíme kvalitnou stravou doplňať tento vitamín, teda tou zeleninou. Počas zimných mesiacov je vhodné podávať taktiež syntetický vitamín C, ktorý doplňame, aby bolo vyvážené množstvo pre ten organizmus a všetko fungovalo tak, ako má. A ten je možné teda morčiatkám dodávať buď to formou prášku alebo obyčajne v kvapalnej forme a dáva sa im do tých samotných. Áno, vždycky treba odsledovať vlastne etiketu toho príbalového letáku a podľa toho postupovať, ako dávať ten vitamín C, pretože rovnako aj ten vitamín C môže skomplikovať zdravotný stav, pokiaľ je vo vysokej dávke, možno napríklad močové kamene, pokiaľ je v nízkej dávke, zase do morča má iné zdravotné problémy. Ako sa to prejavuje obyčajne nedostatok vitamínu C? Nedostatok vitamínu C môže byť tzv. Zápal písku. To vtedy má vlastne, by sa povedal, takú chrastu morča a taktiež aj ten, celá tá konštrukcia toho organizmu chrabne. Môže byť stuhnuté svalstvo, morča je chučie, čiže určite treba. A taktiež vznikajú rôzne ochorenia potom, ktoré súvisia s tým nedostatkom vitamínu C. Ja som si všimol, že morčatá, a som teda dosť často čítal, že morčatá, ktoré nemajú dostatok vitamínu C, tak postupne začínajú ako keby ochrnúť na zadné nohy končatiny, že ich ťahajú postupne za sebou. Áno, kvázi tam vzniká vlastne, ako som hovoril, vlastne to také chrabnutie a celkovo to morča stráca. Takže nedostatok vitamínu C je život ohrozujúci stav. Určite, preto je dôležité dávať tú zeleninu. Ja teda tú zeleninu dávam dvakrát do dňa v takom množstve, ktoré dokážu tie morčatá skonzumovať v priebehu 10 minút. Čiže ráno a večer. Hovorím, že večer kvôli tomu, že morča sa naje a s plným brúškom bude lepšie spať. A najmä, ak si hlasito vedia pýtať tú potravu, tak to mnohí chovateľi ho vítajú.
Pri morčatách sa v poslednom období, alebo možno posledných pár rokov, začalo skloňovať typ stravy, tzv. Grain free, bez obilnín. Čo je taká zaujímavosť, lebo roky rokúce v podstate morčatá boli krmené nejakými obilninovými zmeskami. Je to taká novinka a je tomu naozaj tak? Čo sa týka tých obilninových zmesiek, tak vlastne vedú ten organizmus k obezite. Čiže je lepšie sa tomu vyvarovať, ale zároveň, pokiaľ je morča podvyživené, tak práve tá obilninová zväzka vie tomu morčaťu pomôcť k tomu, aby pribralo rýchlejšie a dostalo sa lepšie do kondície. Čiže by som povedal, že tú obilninu treba dávať, ale len v istých prípadoch. Napríklad ešte keď sú mláďatá, tak mláďatá lepšie potom rastú, majú lepší vývoj toho organizmu ako neskôr. Keby sme dávali tú obilninovú zmesku dospelým zvieratám, tak tam môže vzniknúť vlastne problém s obezitou a už to zase nie je dobré. Čiže by som to rozdelil skôr tak, že mláďatám áno, a gravidným samiciam áno, ale dospelým zvieratám už potom nie. Takže v podstate to, vlastne čo platí... mimo chovu, ktoré sú taktiež ako výstavným áno, ale tým ostatným nie. Jak platí to teda v podstate rovnaká vec ako pri ostatných zvieratách, že nutričné roky sa v priebehu života menia a vyvíjajú. Ako pri všetkých. Ty si spomínal obezitu. Je to častým javom v hobby chovateľstve? Obezita, morčiat? Tak určite áno, pokiaľ dobre krmíme to zviera, respektívne nadmerne, tak už vzniká aj tá obezita. Ale častokrát sa stretávame aj s podvýživou tých morčiat. Keď už nie je vhodné to krmenie a nemá dostatočne vyváženú tú stravu, tak zase tam ten organizmus nie je v takom dobrom stave. Je lepšie, aby to morčia bolo pekné, kompaktné v tej stavbe, mohutné a netrčali mu teda žiadne kosti, ale zároveň, aby neboli tam žiadne faldy tuku. Jasné. Pri psoch sa krmí 1 až 2 krát denne. Prispôsobujeme to vždy veku, aktuálnej kondícii. Mačka by mala napríklad mať neustály prístup k potrave. Ako sú na to morčatá? No morčatá, ako som vravel, vlastne non-stop k dispozícii seno, kvalitné granule, ktoré zodpovedajú danému veku a takže môže to mať neustále danému plemenu a tak ďalej. A potom dvakrát do dňa dodávam teda ja tú zeleninu, to je, myslím, že ten najideálnejší stav a v takom množstve, ktorú dokážu teda skonzumať do tých 10 minút. Najlepšie dávať teda vždycky pri tom skrmovaní len jeden typ zeleniny, lebo morčatá si teda radi vyberajú a zase budú jesť len to, čo chcú. Tak, morčatá sú jednoducho vyberavé, ale veľmi radi maškrtia. A čo sa týka toho maškrtenia, aký typ maškrt je podľa teba najvhodnejší? Pretože k dispozícii už na trhu je obrovské množstvo. Ak chceme to morča naozaj potešiť, tak myslím si, že najviac ho potešíme nejakou tou trávou, nejakou tou čerstvou strávou, zeleninou, a ktorá je najprirodzenejšia pre to zviera a zároveň dostane do seba nejaké vitamíny. A taktiež aj pri nejakom zoznamovaní a nejakou socializáciou najlepšie si vytvoríme vzťah, keď mu budeme dávať to, čo mu najviac chutí. A ano, predsa len tie pamosky sú skôr vhodné, tie typické pre nejaké iné zvieratá. Ako nejakého psa. Áno, ale teda aj morčatá sú také úplatné, že dokážeme si s nimi vybudovať vzťah práve cez určite tie maškrty. Alebo nejakým steblom trávy a tak ďalej. Čo sa týka nevhodných odmien maškrt, veľmi často sa ešte stále stretávame s tým, že ľudia dávajú suchý chlieb, piškóty a podobne. Áno, vlastne problém je v tom, že nedokážu stráviť túto hmotu. Morčatá vznikajú rôzne tráviace ťažkosti. Milná taká myšlienka býva, že morčatá si brúsia zuby práve na tom suchom pečive, ale nie je to pravda. Morčatá si brúsia zuby v prvom rade teda tej stoličky na sene a hlodáky si brúsia na čerstvých vetvách, na dreve. A to je v podstate... Najlepšie nejaké ovocné stromy. A to je v podstate aj téma, na ktorú by som chcel veľmi rád nadviazať. A to je, že morčatá sú jednoducho hlodavce s tým, že neustále im dorastá chrup. Akým najlepším spôsobom môžeme zabezpečiť to, aby sa ten chrup obrúsoval rovnomerne a správnym spôsobom? V prvom rade tou stravou. Strava. Čiže určite seno. Seno. Ako som vravel, rôzne vetvičky, najlepšie z ovocných stromov.
ktorým budem podávať a vlastne oni to budú si na tom brúsiť zuby. Ono k dispozícii sú na trhu aj rôzne drevené predmety, misky, drievka, ktoré sa dajú aj samostatne. Ako hovorím, takto... pokiaľ je to prírodný materiál, ktorý nie je závadný pre ich zdravie, tak určite je to možnosť, ktorú by si mohli využiť tie zvieratá. Dobre, strava je dôležitá. Môžeme sa ísť troška pozrieť na tú ďalšiu starostlivosť. Ty máš špeciálne plemená morčiat, ktoré asi každé potrebuje určitý špecifický druh starostlivosti. Ja by som možno začal so starostlivosťou o srst. Pri psoch psíka kúpeme, psíka vyčesávame. Ako je to s morčatami? Robíme toto isté? Vždycky záleží vlastne tá starostlivosť o tú srst podľa toho, že aké máme plemeno. Pokiaľ sú nejaké bezrsté plemena, samozrejme, my sa staráme už iba o tú kožu. Čiže v tom prípade tam nejaká tá hydratácia nejakým krémom, ale nie je nejak potrebné niečo špecifikovať. U krátkosrstých morčiat je... vlastne srst, ktorá je krátka, v tom prípade je lepšie dá sa teda trimovať, alebo vlastne kedy sa zbavujeme vlastne tej odumretej a prerastenej srsti, ktorá môže nejako nevplývať a ich svrbieť, ale nie je to potrebné u tých krátkosrstých plemien. Čo sa týka tých dlhosrstých plemien, tam je trošku srst iná, pretože srst im rastie celý život ako nám vlasy, čiže je potrebné ju strihať. Dlhosrsté plemená sa skôr teda kúpu, ako tie ostatné. Samozrejme, aj iné plemená kúpeme, ale minimálne, kedy je to naozaj nevyhnutné. Predsa len tá voda pre tie morčatá nie je prirodzená v takom množstve. Ale vzhľadom na to, že tá srst u tých dlhosrstých morčat je iná, čiže dá sa prilnúť na tým vlasom, čiže je tam aj potrebný sem tam ten kúpel. V tom prípade je najlepšie použiť nejakú psiu kozmetiku, ktorá vlastne zodpovedá vždycky asi najlepšie tej kvalite tej srsti. V tomto prípade ale určite nám dokáže pomôcť napríklad aj veterinár a dokonca už existujú aj šampóny, ktoré sú špeciálne vyvinuté existujú, pre chlorálce. Existujú, ale vzhľadom na skúsenosti nie sú na takej dobrej báze ako tie psie šampóny, ktoré sú vlastne u tých, hlavne u tých dlhosrstých morčiat, pretože tá srst je naozaj úplne inakšia ako u krátkosrstých. Čo sa týka ďalšej starostlivosti, alebo možno ešte by som sa troška vrátil späť, kvalitu srsti vo veľkej miere ovplyvňuje strava. Toto asi môžeme potvrdiť aj pri morčiatkách. Je možné dávať do stravy niečo, aby sme zvýšili kvalitu tej srsti a zabezpečili zdravie kože? Lebo napríklad pri psoch, pri mačkách sa dá využiť nejaký lososový olej alebo podobne. U morčiat, ako sme sa bavíme stále, dôležitá je kvalitné granule, kvalitné seno, zelenina a čistá podstielka, ktorá vlastne taktiež vplýva na tú starostlivosť o tú srst. A pokiaľ majú všetko vyvážené, tak morčatá prosperujú a nie je tam žiadny problém. Čo sa týka starostlivosti o pazúriky? Pri kráľkoch veľmi často je treba ju riešiť, pretože naozaj tie prerastené pazúriky sú, by som povedal, že až nebezpečné pre to zviera. Ako sú na to morčatá? U morčiat vlastne tiež rastú pazúre celý život, čiže je potrebné vlastne ich strihať. Pokiaľ to nevieme sami ostrihať, je vhodné teda využiť pomoc veterinára alebo chovateľa, ktorý je v našom okolí, ktorý by nám mohol pomôcť. Ďalej sa venujeme obyčajne starostlivosti o oči a uši. Je dôležité sa zameriavať aj týmto smerom, čo sa týka chovu morčiat? Tak oči skôr by som povedal, že treba kontrolovať, či sa nedostalo niečo do toho oka a nie je to oko podráždené. Najčastejšie sa môže to oko práve podráždiť od toho sena, kedy vlastne morčata konzumujú to seno a môžu si pichnúť niečo. Vtedy to treba vybrať, prípadne navštíviť veterinára. Čo sa týka čistenia uší, tak uši je potrebné čistiť, pretože časom sa znečistia mazom a v tom prípade treba ich vyčistiť rôznymi technikami, alebo teda využiť pomoc veterinára. Hej, opäť, možno ešte je fajn pripomenúť, obyčajne ľudia to chcú čistiť klasickými tyčinkami, ale napríklad pri psoch, pri mačkách to absolútne nie je vhodné, pretože práve tam hrozí riziko, že zanesieme tam kúsok tej vaty tomu psíkovi a spôsobíme zápal. Je to mu tak aj pri morčatách? Pri morčatách vlastne je vhodné teda rozpustiť ten maz v tom uchu, čiže použitím nejakého konkrétneho výrobku
a následne môžeme to vybrať aj s tými vatovými tyčinkami, samozrejme opatrne, alebo tampónom. Mm-hmm. Čo sa týka veterinárnej starostlivosti, ako sú na to morčatá? Rieši sa často, menej často, sú to zdravé zvieratá, alebo často ich trápia nejaké zdravotné neduhy? Veterinárna starostlivosť morčiat, pokiaľ je zdravé morča, naozaj tú starostlivosť nepotrebuje. Jediné, čo udržiavame, sú vlastne, aby bolo očervované vhodným antiparazitikum, ktoré je na vnútorné a vonkajšie parazity. Ale to si vieme vlastne zabezpečiť aj sami, bez toho, aby sme išli na tú veterínu. Ale toto je možno zaujímavá novinka pre mnohých ľudí, že práve aj to antiparazitné ošetrenie je dôležité riešiť pri morčatách. Je to vhodné riešiť účelovo, ale keď si všimnem na tom morčatku niečo, alebo preventívne? Je to lepšie riešiť preventívne, pretože chránime zviera a zároveň aj seba a rodinných príslušníkov pred nejakým ochorením, ktoré by mohlo vzniknúť. Mm-hmm. Najčastejšie parazity vonkajšie, ktoré sa vyskytujú na tom morčiatku? Najčastejšie vlastne u tých morčiat býva teda svrab alebo všenky. Mm-hmm. To sú asi také najbežnejšie, s ktorými sa stretávame. A ako to spozorujeme na tom zvieratku? Na morčati vlastne sú nejaké holé miesto, vypadané ten svrab, teda je holé miesto, vypadá na srst. Samozrejme veľmi to pripomína aj pleseň, tá je skôr ale kruhovitá. Čiže veľa ľudí si to vie zmýliť na prvý pohľad, ale častokrát sú aj obidve tieto ochorenia spolu. A taktiež všenky, to sú také malé kvázi chrobáčiky, ktoré behajú tej srsti. Vizuálne ich dokážem teda prekontrolovať. Dajú sa, áno. A taktiež môžu byť rôzne roztoče v tej srsti, takže preto je vhodné vlastne použiť antiparazitikum, aby sme tieto parazity zlikvidovali a ani nám nevznikali. Áno, ešte by možno bolo fajn pripomenúť to, že ako náhle už na zvieratku sú tie parazity, tak nestačí iba poriešiť to samotné zvieratko, ale asi aj nejakým spôsobom by sme mali sa postarať o tú ubikáciu. Pretože... Určite dezinfekcia vlastne celého toho chovného priestoru je dôležitá, aby sme zabránili opätovnému vzniku tých parazitov na tom morčaťu. Taktiež to pleseň, to je už je samostatná kategória, ktorá... Kvôli čomu vlastne vznikajú tie plesne? Pleseň vlastne vzniká najčastejšie pri zníženej imunite zvieratia, čiže pokiaľ nebola kvalitná nejaká tá starostlivosť, alebo nedostatku teda vitamínu C. Veľký faktor je stresový faktor pre morčata s plesňou, čiže vlastne keď sa tieto veci dajú všetky dokopy, tak sa vie vzniknúť tá plesne, pretože spory plesne máme všade. Ano, a vlastne oni, tie morčatá, že sú aj v kontakte s tým senom, či nejakou podstielkou, ktorá nie je nejaká sterilná, tak veľmi vieme si jednoducho zaniesť. Takže podstatná je imunita, podpora imunity. Určite áno. Tou stravou. Ale ty si spomínal aj stres. Čo všetko dokáže zostresovať zvieratá? Ako? Morčatá. Stres určite môže byť problém transport. Čiže, ale ten je niekedy nutný. Ten je niekedy nutný a vlastne môže spôsobiť, pokiaľ to morča nemalo dobrú imunitu, tak vie vzniknúť vlastne toto ochorenie. Taktiež môže vzniknúť ochorenie plesni pri kontakte už s nakazeným zvieraťom, čo je tiež časté. Stres môže vzniknúť aj pri, keď chováme morčata, ktoré nie sú na seba naučené, dáme ich dokopy, čiže napríklad dvoch samcov, ktorí začnú byť a vlastne tým pádom, že začnú bojovať o teritorium, tak môže vzniknúť. Zase niečo. A v podstate aj tým, že mechanicky sa uhryznú, spôsobia si zranenie, už toto je určitým spôsobom vstupná brána pre... Faktorov je naozaj veľmi veľa. Rôzne infekcie. Ale pokiaľ sú morčatá z kvalitného chovu, tak určite vieme minimalizovať to, aby niečo si priniesli do svojho nového domovu a boli zdravé. Hej, rovnako kvalitnou starostlivosťou toto podporíme, ale ty máš rozličné plemená morčiat a každé asi v niečom také špecifické, že na čo je obzvlášť citlivé. Ja by som možno viacej do popredia dal práve skinny morčatá, pretože čo ja mám aspoň informácie, tak patria k jedným z takých tých citlivejších zvieratiek. Ako sa správne, keď tak globálne môžem povedať, starať o skinny morča, respektíve čomu sa vyvarovať. To by možno bolo lepšie. Si spomenul, že skinny. Poznáme dve bezsrsté plemená. Mm-hmm. Sú vlastne skinny a ešte boldviny. Obidve tieto plemená sa označujú ako bezsrsté, čiže sú holé. Častokrát sa prirovnávajú rochom, najmä pre laikov. Áno, s tým som sa stretol.
A tieto morčatá, tým pádom, že nemajú na sebe tú srst, tak najšpecifickejšie asi v tom, že majú zrýchlený tým metabolizmus pri bežnej izbovej teplote, pretože si potrebujú vytvárať teplo. Mm-hmm. Čiže potrebujú viac konzumovať a taktiež vzniká viac odpadu. Starostlivosť je špecifická v tom, pokiaľ pri tej bežnej izbovej teplote, že musíme dávať viac krmiva, kvalitnejšie krmivo, lepšie kalorickejšie krmivo, a zamerievať sa aj na tú kožu. Áno, spomínal, že je fajn niekedy natierať. Určite pretože nejakým prípravkom, občas treba hydratovať tú kožu, taktiež zbaviť sa nejakých odumretých častí rôznymi vlhčenými utierkami na to. Možno určený. Pri tomto morčate je aj také už diskutabilné, že či je vhodné ho brať práve do tých vonkajších výbehov, pretože typujem, že môže sa aj spáliť? Áno, tam záleží to, že pokiaľ máme bezpigmentované alebo pigmentované. Pokiaľ sú bez pigmentu, čiže nejaké bielej farby, krémovej farby, na tom slnku, rúžové, áno, na tom slnku sa môžu spáliť naozaj. Čo u tých čiernych, predsa len je tam nejaký ten pigment, ktorý chráni tie morčatá. Ale taktiež môže sa spáliť rovnako. Čiže lepšie a naozaj ak vonku, tak pri vyššej teplote, aby neprechladli. Aby som povedal, že určitým spôsobom sú špecifické aj dlhosrsté morčatá, pretože predsa len asi iné zdravotné ťažkosti budú mať aj tieto. Možno len tým, že ich neskoro odhalíme, tým, že majú dlhšiu srst. S čím sa tak najčastejšie stretávaš, alebo aké otázky dostávaš ohľadom morčiatok? Budú mať dready? A to je dobrá otázka, pretože toto je téma, ktorá trápi napríklad mnohých psíčkarov, že keď sa naozaj nestaráme o tú srst, tak ona zdredovacie. Áno, vlastne je srste plamená, tým pádom, že im rastie tá srst celý život, tak pokiaľ sa o ňu nestaráme, tak môžu vzniknúť rôzne tie dredy a taktiež rôzne kožné ochorenia. Pokiaľ vzniknú tie dredy, koža nedýcha, srst zabraňuje vlastne tej cirkulácii vzduchu a zase tam môže vzniknúť nejaké ložisko nejakého plesňového ochorenia napríklad. Preto je dobré, pokiaľ tie morčatá nevystavujeme, ich držať lepšie v kratšej srsti, čiže napríklad po podložku, kde boli vlastne na tej podložke, tak vlastne pristrihneme tú srst v zadnej časti okolo genitálií, vystriháme to viacej, aby si tak často neznečisťovali tú srst. Dlhosrsté plemená väčšinou teda už keď vystavujeme, tak ich balíčkujeme, držíme ich v inej kondícii a snažíme sa, aby boli srst v suchu, čistá. Takže zvlášť sa tam hodnotí ešte aj dĺžka samotnej srsti asi pri tom vystavovaní. Rieti sa, na výstavách sa vlastne hodnotí kvázi aj tá dĺžka, ale dôležitá je hlavne tá hustota a rovnomernosť tej srsti. Čiže aby bola kompaktná a mohli sa tie zvieratá. Každé to špecifikum toho plemena má nejaké iné. S čím sa stretávaš najčastejšie, čo sa týka rôznych otázok, lebo ty veľmi často zodpovedáš otázky najmä začínajúcich chovateľov. S čím najčastejšie majú ich morčatá zdravotné problémy, alebo na čo sa tak obyčajne pýtajú? Ako sme sa bavili, najčastejšie sú to ektoparazity, čiže ten svrab, ten je tam asi najbežnejší, potom všenky a pleseň. Samozrejme, môžu byť aj občas aj nejaké respiračné ochorenia, kedy morča prechladne. Áno, a toto som sa možno stretol s tým, že práve ak chceme dať morča von, tak by aj tá pôda nemala byť nejako premrznutá, že nemala by byť chladná. Áno, vlastne teplota vzduchu musí byť už vyššia, na to, aby sme ich dávali vonku, čiže približne okolo tých 20 stupňov. Vtedy už aj tráva je krajšia, zelená a určite. Hej, a napríklad tá chladná pôda ešte, že dokáže spôsobiť aj problémy s močovým traktom? Alebo určite môžu vzniknúť rôzne, pokiaľ je studená pôda, tak tiež rôzne sú tam baktérie, čiže zvážiť naozaj treba, či potrebujeme dať to morča vonku. A v tom prípade, ak ho dávame vonku, tak treba ho oštrovať aj proti parazitom, ktoré by mohli si vlastne z tej trávy doniesť. Pravdepodobne o to intenzívnejšie. Taktiež morča vlastne môže dostať aj toho kliešťa. Takže nie s tým, som sa ešte osobne nestretol, ale pravdepodobne tým, že behá vonku. Čiže pokiaľ ho dáme naozaj vonku, tak je to možnosť jedna veľká. Je tam určité riziko. O starostlivosti o morčata sa dá si veľa rozprávať, pretože teplomená sú špecifické. V každom prípade a je niečo také, čo by si chcel ohľadom starostlivosti odkázať našim poslucháčom? Nejaká taká dôležitá vec, na čo netreba zabúdať?
Takže starostlivosť morčiata je dôležitá, takže treba dodržať určite kvalitný príjem stravy, vyváženú stravu, aby tie morčiata boli v dobrej kondícii, zabezpečiť dostatok vitamínu C a ak je potrebné teda zvážiť, odporúčam určite používanie rôznych antiparazitík, ktoré udržujú tie morčatá v dobrej kondícii. A možno toto je aj tá vec, ktorá bola dlhodobo posúvaná na takú tú vedľajšiu kolaj práve pri tých morčatách. Pretože sa často ľudia spoliehajú na to, že keď chovajú to morča doma, tak sa nemôže nič stať. Michal, ďakujem za množstvo veľmi kvalitných informácií a pevne verím, že poslucháči si našli niečo nové a zaujímavé. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti a zaujímavé informácie nájdete aj na internetovej stránke starajmesa.sk. Prajem vám ešte pekný deň. Majte sa pekne, dovidenia.